Ak by ste chceli vedieť, že sa vlastne stalo, tak vám to hneď ukážem. Išiel som odviesť spolužiačku. No a na babetu to bolo trošku priveľa, takže sa rozhodla, že sa po ceste porozpadáva. Ale nie, iba mi odpadol pedál, jeden, druhý mi našťastie ostal. Tento pedál, no hold, ako ste videli v shortoch, tak som ho nenašiel. Ak neviete, tak shorty budú aj v popise, aj na konci videa by sa mal nejaký zobraziť. Skúsim ich dať nejak do priečinku, uvidím. Nie do priečinku, ale do zoznamu. Ako vidíte, tak chyba tu aj reťaz, ktorá by to teoreticky mohla byť. Ale nemusí, teda vlastne musí na to, aby som naštartoval. Poviem vám taký krátky príbeh. Bol to strhujúci príbeh plný odvahy a hrdinstva s touto babetou. Bol som 3 km od domu a tejto babete hrozilo, že kebyže skapala kvázi, kebyže vypla motor, tak sa domov nedostaneme. Bolo to nejak tak. Nasadli sme, tuto pri garážach, tu sme sa rozbehli. Pri ceste mi akurát skapal motor, čiže sme museli znovu naštartovať. Tam mi aj padla znovu tá reťaz. Tam keď mi padla, vystalo naozaj, že na jednom tomto... Mojím zámerom bolo teda odviesť moju spolužiačku domov. A povedal som si, že tento super silný stroj to zvládne. A tento super silný stroj to zvládol na výbornú, nečakane. To si sadkala a išli sme. Čo som však nečakal je to, že moja reťaz to nedá. To s tým nemalo nič spoločné, že sme boli dvaja, ale toto už tak trošku áno. Keď sme klopili do zákruty, tak trošku som sa viac naklonil, jak som mal, a s tým pedálom som z nohou urobil toto ako keby omylom, neviem, ani som si to neuvedomil, že ten pedál tu není. Keď som sa potom na tú babetu pozrel, keď som prišiel, tak som si všimol, že upsi, chýba mi tu pedál. Tak to vyzerá tiež dosť cool, vyzerá to tak, ako keby to bol pravý pionier a mal som ho nakopávať. Mám taký pocit, že to bol aj zámerom tých pedálov, že sú takéto predĺžené a že to nie je jak na bicykli, že tu je iba, sa tam namontuje. Vyzerá to aj krajšie a naozaj, ako keby to bol nejaký štarter na pioniera. Vyzerá to úplne super, ale aj tak, už mám objednaný teda nový pedál, ten som bohužiaľ nenašiel. No a v shortoch sa môžete dozvedieť aj, čo sa stalo s tou reťazou, takže navrhujem, pozrite si koniec videa a uvidíte. Prešli sme také 2 kilometre a cca tam niekde mi tá reťaz musela odpadnúť. Neuvedomil som si ju, no ale keď sme ju našli, no veď pozrite si shorty, uvidíte. Bol to strhujúci príbeh plný odvahy, keďže my sme vedeli, že keď už sme boli tak za polovicou cesty, že nám tá reťaz odpadla a že kebyže som zastavil a vypol motor, tak sa domov nedostanem. A to práve preto, že toto je reťaz, toto je druhá reťaz, toto je jedna reťaz, ktorou sa kvázi štartuje motor. Lebo tým, že tu nie je klasická nakopávačka, jak napríklad na Pionierovi alebo na Simpsonovi, ale toto je tým, že je tu pedál nakopávačka, tak toto sa nakopne kvázi reťaz, ktorá je spojená aj s kolesom, čo je vlastne na ten pedál, to je na pedálovanie táto reťaz, preto babeta má vlastne dve reťaze, jednu, ktorá slúži na pedálovanie, druhá, ktorá spája motor so zadným kolesom. Medzi tým sa dá tuto na tomto mieste prehadzovať. No, sekundu. Rád by som to skúsil prehodiť, ale ťažko sa to robí. Áno, takto to vyzerá, keď je babeta v fázi, kedy sa táto reťaz nehýbe, hýbe sa iba táto reťaz. A naopak toto je v stave, kedy je prepnutá na motor. A to znamená, že keď nakopnem, keby sa dalo nakopnúť, lenže nemám reťaz, tak by som mohol naštartovať. Na konci som sa len rýchlo zastavil, vyhodil som spolužiačku, ani som nebrzdil, len som proste pridával plyn, len som to turoval na mieste, aby sa mi nestalo, že sa vypne a že skape. Tak som sa iba rýchlo otočil a letel domov. Našťastie sme prišli bez väčších problémov, tu som odparkoval a tu som si hneď uvedomil, že aha, ups, toto by tu asi nemalo byť, tuto ešte by niečo mohlo byť s tým. Našťastie babeta to zvládla úplne na výbornú a prežila toho viac, ako som si myslel, že prežije. Babeta, ja ti naozaj ďakujem, poslúžila si a ešte mi poslúžiš. Jak som povedal, diely už mám objednané od takého mechanika z Pezinka. Bude to fajn. A teraz pre predstavu, ako to vyzeralo v deň, keď sme ju našli. Myslím tú reťaz. Oficiál. Ináč zober si, že Robo Hrobár, teraz na tom robíme akože extrémne dosť. Nejsom fugy. Čo? Tak by si vedel. Kámo! Kámo! To je fľaša! Tu je tá reťaz! To si robíš a fľaša! Nefuj, tady vole, dávaj teda mňa. Kámo, tá reťaz! Ono to žije! Ono to žije! Ne! Moja topi! No a osobne musím povedať, že toto je najinteligentnejšie a najelegantnejšie zakončenie, aké na tomto videu vôbec mohlo byť.